Drahí priatelia, ďakujem, že ste dnes prišli a keďže čapujem, môj príhovor bude podstatne kratší, ako som plánoval. Verím, že vám všetkým dneska chutí. Teraz by som, skúsime to ešte raz, poviem, že verím, že vám všetkým chutí a všetci, že Tak ideme na ostro. Verím, že vám všetkým chutí. A toto ma vždy dojme k slzám. No, a podarilo sa nám ozaj získať veľmi, veľmi vzácnu zlatú pečať na 34. vôbec najväčšom medzinárodnom pivnom festivale v rámci Československa, do ktorého sa zapojilo okolo 150 pivovarov z 15 krajín a okolo 1300 vzoriek bolo koštovaných zhruba 300 certifikovanými sládkami. Takže je to najobjektívnejšia a najrelevantnejšia súťaž pivná v rámci Československa. No a v kategórii Brown Ale sme získali teda túto krásnu zlatú pečať. Tam chodili tí Belgičania, New Yorkčania, že zvolen hľadali ho na mape ako pacha, keď hľadali v tom filme. Že kde to je ten zvolen? No a tak sme im všetkým vytreli teda toho kocúra. No a poďakovanie, chcel by som poďakovať Jankovi Beliakovi, okrem iného vice županovi, ale veľmi vzácnemu človeku, ktorého ja veľmi mám rád a veľmi si ho vážim. A vlastne spolu s ním sme prišli k myšlienke spraviť sériu pív, ktoré by spájali vlastne pivo nejakým spôsobom s históriou nášho mesta. No. A s touto myšlienkou som oslovil Janka Beliaka, lebo sme začali hradnou desiatkou na Pustom hrade. Navarili sme pivo podľa stredovekého pivného zákona, teda len zo štyroch komodít, slad, chmel, voda a kvasnice. A potom sme si povedali, že pokračujeme ďalej a navarili sme vlastne tri špeciály. Jeden z nich je tento ľudový, je to Brown Ale 14, potom Zúzor a nakoniec Bohdanky Elixír, ktorý je vlastne tiež veľmi jedinečný, lebo to je zatiaľ naše prvé pšeničné pivo. Takže pokiaľ máte radi aj pšeničné pivo, tak určite okoštujte aj Bohdánku. Tam Janík ma síce upozornil na to, ale to bude ďalšia súťaž, že kto dohľadá, že prečo je to Bohdánka v tej povesti, lebo najväčší historik ďaleko široko to nikde nenašiel, ale v tej povesti sa to píše. No a keďže už musím ísť pomaly čapovať, tak by som poprosil Janka Beliaka a Milana Banského, aby prišli teda ku mne, lebo poďakovanie patrí aj Milanovi, ktorý všetky tie malby, ktoré vidíte, kreslil vlastne ručne. A hradnú desiatku, to je tá vstupná brána na Pustý hrad, maloval vlastne 3 mesiace, lebo každú tehlu maloval 2 dni. No, a dodávam slovo Jankovi Beliakovi. Ďakujem pekne, Lukáš. Dovol mi, aby som ti zablahoželal k tomuto výraznému oceneniu a ďakujem, že aj takto dobre šíriš meno zvolená do zahraničia. Naozaj veľmi pekne ďakujem a som rád, že po stredovekom období konečne tu je znova pivovarník, ktorý rozvíja pivovarníctvo, lebo vo Zvolene teda žiaľ tá tradícia po stredovekom období troška v novoveku, ale potom bola prestávka. Až prišiel Lukáš a tradíciu obnovil a obnovil ju do takej kvality, že je oceňovaný na medzinárodných významných súťažiach. Áno, minulý rok sme slávnostne na Pustom hrade, kde inde,
uvádzali do života pustohradnú desinu, ktorá chutila. Všetci sme s tým mali radosť robiť nám reklamu. Etiketa na to, na tej pivovej fľaši je zároveň náš nosič, ktorý sprístupňujeme informácie, ktoré máme o hrade, čiže aj na tej pustohradnej desine, ale aj na tej novej sérii sa dokážete si dočítať aj informácie, či už o tých povestiach, alebo aj o historických faktoch, ktoré súvisia s Pustým hradom. Čo sa týka toho oceneného piva a kráľa Ľudovíta, dovolím si povedať, že je to po kráľovi Belovi IV. Môj druhý najobľúbenejší palovník, ktorý prezvolen obidvaja veľa urobili. Bolo to taký najväčší developeri dneska, by sme nazvali ich, ktorí vo Zvolene zanechali obrovské stavebné diela. Belo IV. Ten vládol 1235-1270, okrem iného nám dal privilégia mestské, ďaká čomu sme prvé trojke najstarších miest na Slovensku, tie sme mali obnovené 1243 a on je za tým obrovským Pustým hradom, ktorý ja s mojím tímom už niekoľko 10 ročí skúmame. A Ľudovít Veľký, to je z inej dynastie, z iného storočia, teraz sme hovorili o 13. storočí. Ľudovít Veľký súvisí s gotikou zo 14. storočí a s perlou, ktorú máme na južnej strane námestia, a to je Zvolenský zámok. A práve Ľudovít Veľký z Anžu bol ten, ktorý dal ten Zvolenský zámok vystavať a máme takto dva veľmi krásne stavebné komplexy, ktoré sa vo Zvolene nachádzajú. Je tam aj tá povesť s medveďom spojená. Aj dneska je taká aktuálna téma tej medvedia aj v stredoveku ich inak, no a on ich polovali, pretože my archeologický výskum, keď skúmame, napríklad tá unikátna väža na Dolnom hrade, ktorú sme odkryli, ona je kráľovská, to bola občasná rezidencia uhorských kráľov. 13. storočí nebolo hradu na území dnešného Slovenska, ktorý by mal také časté návštevy uhorskými kráľmi potvrdené, ako je práve hrad Zvolen, dnešný Pustý hrad, neskôr aj Zvolenský zámok. A chodili sem jednak spravovať krajinu, ale jednak chodili na polovačky. Polovali divú zver, ale inak polovali aj medveďa. Vieme to, lebo medzi tými kostenými zvyškami, ktoré sme vo veži na Dolnom hrade našli, boli aj kosti medveďa. Čiže ešte raz blahoželám, nech sa vám pivo dobre varí a všetkým dobre darí. Ďakujem pekne. Ja budem stručnejší. Lukáš, gratulujem a vám na zdravie. A teraz prejdeme k samotnému krstu, čo som sa dočítal tiež v historických knižkách. Takže krstilo sa to tak, že sa zvyklo obliať to plátno znázerňujúce to pivo tým pivom a potom sa to zavesilo na najvyššiu hradnú väžu. Takže ideme to poliať a zavesíme to do bowlingu na tú krásnu čiernu stenu, ktorú tam máme. Tak Milánko, poď na to. Tu-ru-ru-ru-tu-tu-ru-tu. Krásny večer všetkým a na zdravie! A turbujem čapovať. A keďže dlho čakáte na pivo, tak si prirátajte týchto 10 minút. Dobre, inak sme v pohode. Pekný večer, príjemnú zábavu. A že Janku Filovu ľúbim, som zabudol povedať, ale to vám ešte poviem troška neskôr.